Počúvate Rádio Express. Hráme iba hity. Rádio Express. Dnes sa odohral pokus o krádež. Páchatelia sa dostali do trezoru, no vďaka zvýšenej bezpečnosti sa im nepodarilo nič odcudziť. Momentálne sú na úteku. Naposledy boli spozorovaní v sivom vozidle značky Škoda Octavia. Akékoľvek informácie súvisiace s prípadom, prosím, poskytnite polícii. Páchatelia dnešnej nevydarenej krádeže už viac nie sú na slobode. Polícii sa podarilo zlodejov zadržať, budú obžalovaní a o ich treste rozhodne súd.